Ak môžem byť úprimná, tak podľa mňa moc nemáš rešpekt k dievčatám a k ženám. Nie, ale tak malo si možno počítať, vieš. Dobre, tak to bolo asi na ne všetko do YouTube. Poďme si pozrieť nejaký TikTok. Yo, what's up? Ok, takže dnes reálne som si, tak som proste scrollal som na TikToku, že yo, niečo fajnové si pozriem a zrazu reálne som proste videl typkov, proste chlapcov, proste typkov, neviem koľko môže mať tak 15, 16 alebo tak proste a tancujú tak zaujímavo. A podľa mňa to je reálne taký trend, čo reálne to som si všimol. Proste, oné mladí chlapci tancujú celkovo proste len fotia sa, alebo ju filmujú im proste tak zaujímavo. What the? Ok, ale keď sa teraz na to pozerám, tak vidím, že reálne biče sa celkom dostáva, akože I wish the boys in my class were like this. Ok, could watch this all day. Ok, nebudem klamať, akože celkom, máš to, dobre, ale zase toto už je moc, ne? Ale nie, reálne, keď sa na to tak pozerám, nebudem klamať, nie, keď sa im to páči. A reálne vidno, že aj im sa to páči. Mne sa začína páčiť takisto. Reálne poprosím minimálne tie videá denne. Keď poďme sa pozrieť na nejaké ešte TikToky. Neviem, že tak si budem mať tých typkov. What the fuck? What the fuck? Čo sa deje? Čo? Treba to nahlasovať. Zuzana Čaputová aj s jej mladšími striptease sestrami dorazili do Duklockovho domu. Duklok zbadal svojho psa lízača kohotou 3000 a hneď si myslel, že vyjebe všetky 3 baby. Reálne myslím si, že už na dnes už dosť veľa TikTokov, takže dajte like, dajte odber, dajte komentár a užite si spánok. What's up?